V poslednom podcaste Kudy beží zajíc odzneli ohľadom Haalanda a jeho gólov z úst Ondra Novotného tieto slova. Za prvý teda ten sestřih těch gólů toho Haalanda, to byla fakt jako brutální nuda. Frajer vlastně dal 35 gólů do prázdnej, vole, z dorážky, jako jo. Klobouk dolů, výběr místa výbornej, ty vole, ale jako jeho sestřih gólů to byla nejnudnější část celého večera. Šťastí sa dá s nimi súhlasiť, ale zároveň by som chcel oceniť ešte viac ten Haalandov úžasný pohyb a výber miesta. Pozrieme sa preto na posledný zápas Manchesteru City na pôde Manchester United a dve situácie, ktoré to krásne dokumentujú. Sú to prakticky totožné situácie. Lopta sa dostáva na ľavú stranu, kde sa nachádza Bernardo Silva a ten centruje pred bránku, kde v obidvoch prípadoch nachádza Erlinga Haalanda. Kým v prvom prípade gólu zabránil výborný Onana v bránke Manchester United, tak v druhom polčase sme videli, že Haaland za rovnakých podmienok, v rovnakých situáciách vylepší svoju pozíciu a dokáže vlastne vypracovať predtým 100% gólovú šancu. Pre obranu United vlastne vidno, že k tomu, že Haaland je tá najväčšia hrozba a všetci obrancovia si ho určite strážia, dokáže si vlastne behom okamihu nájsť miesto, aby bol úplne osamotený. Prakticky sa im strátil z očí a následne sa objavil na tom najnebezpečnejšom mieste. Samozrejme je tu aj Bernarda Silvu, ktorý ho v obidvoch prípadoch výborne našiel, ale naozaj ten výber od Haalanda bol excelentný. Najmä v tom druhom polčase pri tej druhej šanci sa ukázalo, že Haaland nerobí veci náhodne a je to proste neskutočný inštinkt, ktorý mu pomohol práve k takému množstvu gólov. Potrebuje samozrejme tú pomoc a tie nahrávky od ostatných hráčov. Nie je to hráč typu, Messi, ktorý si vypracuje tú šancu sám a sám si ju na konci aj zakončí. Haaland je to útočné kladivo, ktoré proste potrebuje tie lopty, tie prihrávky, ale keď ich dostane, tak to smrdí vždy s gólom. Aký je váš názor na Haalanda a na jeho góly? Napíšte mi to do komentáru.